Nevolaj to číslo. Existujú čísla, na ktoré by si nikdy nemal volať. Nie preto, že by boli falošné, ale preto, že ak sa niekto na druhej strane ozve, nebude to človek. Vždy som si myslel, že takéto veci sú len vymyslené, internetové legendy, ale potom som jedno z tých čísel vytočil. A odvtedy ma sledujú. Počujem ich v noci, počujem ich všade. Niekedy dokonca aj cez telefón, aj keď ho mám vypnutý. Ale najhoršie na tom je, oni vedia, že to práve teraz počúvaš. Moje meno je Samuel a mám jednu zlú vlastnosť. Milujem výzvy. Hlavne tie, ktoré by som robiť nemal. Práve preto sa mi v tú noc dostal do rúk zoznam zakázaných telefónnych čísel, ktoré údajne nikdy nemáš volať. S kamarátmi sme sedeli v opustenej garáži za mestom. Bola to naša bežná rutina. Piatok večer, pivo, cigarety a nejaké kvázi strašidelné historky. Erik bol ten, ktorý priniesol zoznam. Stiahol ho z temnej strany internetu a tvrdil, že ho našiel na fóre plnom anonymných užívateľov. Vraj, ak zavoláš niektoré z tých čísel, začal Erik dramaticky, a niekto zdvihne, už ťa nikdy nenechajú na pokoji. Bullshit. Uškrnul sa Marek a odplul si. To je len nejaký prank. Stavil by som sa, že všetky tie čísla sú len vypnuté alebo obsadené. Tak prečo to neskúsime? Navrhol som s podmehúckým úsmevom. Erik síce chvíľu váhal, ale potom pokrčil plecami a ukázal na jedno konkrétne číslo v zozname. Bolo síce prečiarknuté červeným atramentom a vedľa neho stálo: nevyvolávaj tieň, ak nechceš, aby si ťa vzal. Srdce mi síce trochu zrýchlilo, ale nechcel som sa pred kamarátmi strápniť, tak som ho vytočil. Najprv prvý tón, druhý tón, tretí tón a potom niekto to zdvihol. Ale nič nehovoril. Haló, ozval som sa nervózne. Z druhej strany sa len ozvalo tiché dýchanie. A potom šepot. Vidím ťa. Prehltol som na prázdno. Bolo mi do smiechu, ale zároveň ma oblel studený pot. Kto to dokeľuje? Čo, kto tam bol? Skúšal som znova. Namiesto odpovede sa ozvalo škrípanie. Ako by niekto posúval nábytok na drevenej podlahe. A potom znova ten hlas. Tentokrát hlasnejší. Otvor dvere. V tej chvíli som to zložil. Čo sa stalo? Pýtal sa Marek so smiechom, ale videl som na ňom, že je mierne nervózny. Nejaký hlupák sa mi tam hral na strašidlo, pokrčil som plecami. V tom mi prišla SMS. Prečo si zložil? Srdce mi zamrzlo. Pozrel som sa na Erika a Mareka. Chalani, on vie, že som zložil. Marek sa zamračil. Kto? Čo ti napísal? Ukázal som im telefón. V tej chvíli mi prišla druhá správa. Pozri sa cez okno. Nikto z nás sa neodvážil pohnúť. Garáž mala jediné malé zaprašené okno na dverách, cez ktoré prenikalo matné svetlo pouličnej lampy. Zrazu sa ozvalo tiché klopanie. On je tu. Všetci sme nadskočili. Erik zanadával a Marek zbledol v podstate ako stena. To je určite niekto, kto si z nás robí srandu, zašepkal som. Aj keď som si nebol celkom istý, či sa snažím presvedčiť ich, alebo sám seba. Klopanie sa ozvalo znova, tentokrát hlasnejšie. A potom sme ho uvideli. Postava stala priamo pred oknom. Nebol to človek, bol vysoký, príliš vysoký. Jeho rysy boli nejasné, ako by bol zahalený v niečom hustom ako tma.
Len jedno bolo jasné. Oči. Boli prázdne. Čierne ako noc, ale zároveň ako by sa v nich niečo hýbalo, dá sa to tak nazvať. Ako by niečo čakalo, kým sa dostane dnu. Erik sa prudko nadýchol. Rýchlo, zamkni dvere, zamkni dvere. Vyletel som k dverám a otočil zámkom. V tej chvíli postava zmizla. Na moment bolo ticho, príliš ticho. Všetci sme držali dých, kým sa neozval zvonivý tón môjho telefónu. Pozrel som sa na displej. Neznáme číslo? Pomalečky som zdvihol telefón k uchu, ale nič som nepovedal. A potom sa ozval ten hlas. Ticho, pokojne, s náznakom smiechu? Nie, zamkol si. V tej chvíli sa dvere s rachotom otvorili. Čo sa stalo neskôr, to si nepamätám. Posledné, čo si pamätám, bolo to, že nás našli až ráno. Garáž bola zamknutá zvnútra, Marek a Erik ležali na zemi s hlbokými škrabancami na rukách. Ako by sa snažili pred niečím brániť. Ja som sedel v kúte, triasol som sa a držal som telefón. Jediné, čo som dokázal opakovať, keď ma odvážali do nemocnice, bolo: nikdy už nevolaj to číslo.